Všetci, dneska tu mám špeciálneho hostia, Robinos. Čaute, pozdravujem všetkých. Poďme hrať Duo Showdowny, ideme Na to. like, Dúfam, že to dneska odber. vyjde, tak poďme na to. Ja si bral Bula, on si bral Edgara. Potrebujeme ich pušnúť, takže... Sice sme obidva na blízko, to nevadí. Tak tomu vyhráme, dúfame. Neviem. Robinos tam útočí z hora. Tu ma otravuje Mám to Najdža. dosť ťažké to. Tu ma dosť, že strieľajú do líci. Yes, 2 česky za darmo, no. Poďme na to. Poďme. Z každej strany tu je niekto. To je... Môžete sa pobavíte na dnešnom videjku, vás to bude zaujímať. Je to tam je. Tie veľký nátlak na to zatvorili poriadne. Z pravej, z ľavej teraz Ale učikáme. Nitu si zabil, takže fajne. Presne Nitu tak. zabil. Máme vyššie power cube, máme to fajne. Niko z nora. Pozor. Niko z nora. Rámo. Tu aj, jo. Dobre, pekne. 9 power cube. Nice. Máme to. Teraz máme Naidžu, no Nitu. To správa trošku nás časili, už ma boli rič. S jedným okom pozerám všetko od druhým. Strašne nás dotačujú z dola. Idem tam, Nitu mám. Bibina, nie! Mám. Mám na jeden. To som si... Pekne. To je všetko. Tu Spike, seklo. Hej, Sníka, určite to dneska bude sekať ľudia, takže Spike, prepáčte nám to, ale vyfínam dneska. Fina minus. Pozor. Dobre, lebo som narodil. Ja som musel dohilovať kus. Pekne som sa narodil. Ale je to dosť ťažké, ja už to ne... Nie, do ríti! Nemôžem, ja sám proste tam na nej. A proste, my sa tu už smejeme. Proste to je moje v ríti, kámo. Dobre. Čo? Povedať ďalšiu hru. Povedať ďalšiu hru, ale prvé si musíme povedať, že nie je dobrý. Napíšte do komentu, či pozeráte majstrovstvá sveta a komu fandíte. Ja fajne v Brazílii a dúfam, že to bude nejaké také výnimočné. Poďme už k hre, lebo tu nás odpíčujú Cortelius a Mac. Lebo dneska napínavá hra. Robil Cortelius a Mac. Takže tu stal a sme mŕtvi. Nevadí, aspoň sme druhé miesto. Do ríti. Už to je málo. 600 trofeje som získal. Pekne. Poďme ďalšiu hru. Poďme ďalšiu hru, musíme rýchlo pušovať. Musíme niečo povieme viac tomu, ale to vôbec nevadí. Mohli by sme toto kolo vyhrať, nevyzerajú veľmi nebití. A kúkaj, tu sa zasekli. To môžem zabiť. Dneska, Mian ma odpálil. Neviem, asi im Wi-Fi sekla, alebo neviem čo Hej, zrobil. on ušiel, kam on vie. Nestreľ, kamo, nie! Už nie, fakt. Dynamite. Mám dynamite, nemám. Keď sa len vás na zabil, nevadí. To kolo, čakali, že vyhráme. Nevadí. Ideme ešte kus, Ti odber, ale... nezvúni ti dať odber. Poďme Brawl Ball zahrať asi. Pozrieme. Neviem, by som to už dal asi na Brawl Ball. Zoberieme Dáme potom Brawl Ball, alebo teraz? Zoberieme. Tu trofeje. Dáme mi teraz, máme teraz, dobre. Dobre, bereme. Ja zoberiem sa si iného Brawlera. Tam asi hodím tam iného tiež, lebo... Rozmýšľam nad Melody, ale nie som si istý. To však má veľa. Ja tam pacnem Colta. Ja si Melody. Coltík je taký dobrý väčšinou na Brawl Ball. Pozrite sa, aký mám skin. Mohol by zobrať... Ja si myslím, že asi Colta, on by bol dobrý Colta na Brawl zoberiem. Ball. Dobre, má ho tam a ideme dať Skiny hrať. mám a ideme Poďme sa na to. hrať. Spoluhráči nie sú veľmi ťažkí. Poďme na to. Ideme na to. Dopredu. Kelly a Kelly Dash. A, mne to vidí. Nojíci, mladí, pohode. Dávam to. Z jedného. Týmku. Poďme na to, my na tej Melody, že je týmky a na Brawl Ball. Jo, zrobí nás do gol. Nice. Je to tak. Musím ľudí odpáliť, lebo ma zabijú. Nevadí. Pretože toto kolo by sme mohli vyhrať zatiaľ, ak sme mohli vyhrať. Ale neviem. Ja som nemaj týkol, si to poviem to. Poďme vyššie. Že nás to zabije. Zubujúvaj. Modne sa do golu.
skôr 10. No 10 tuto. Je tu vyhrať. Vyhra. Je to víra, je to môj, je to bro. Tak zde máme. Máme druhú hru. Chlapci, na tomto videjku Máme chcem mať... Tu už máme slnečka. 20 lajkov. 40 lajkov a poďme tam odbery a komenty. A všetko ideme. A už sa sústredíme na hru. Na budúce dáme aj s kamerou. A potom niečo iné, napríklad, ak máme vonku futbal. Aby sme futbalisti. Yes, pekné. Už sa sústredíme na hru, ale nezabudnite lajky, komenty nám pomôžu lepším videom ako koment. Takže, poďme sústrediť. Jasné. 100 odberateľov. Dostali sme To to. znamená jasné, Rudy. Prehrali sme. 100 odberateľov. 100 odberateľov dáme aj s kamerou, ne? Video. Dobre, nevadí. Už sa fakt sústredíme na Aj hru. koniec, no. Robíme to hry. Takže like, subscribe, koment a A čau.